No, pedalboard už je skoro hotový, to je taká zkouška, test drive, to je čistý zvuk. Cez pedalboard, ale všetky efekty jsou vypnutý. A teraz idem priamo do kombe, lebo to chcem porovnať. Je len taký malý rozdiel, že to má trochu viac presence, tak potom pridám na EQ, čo mám zapnutý furt. No, toto je vybudovaný reverb v kombe. Normálny spring reverb. A teraz vyskúšame ten drive z komba. Má taký voxovský zvuk. No teraz zapneme daný Electrofusion chip z EQ. Vyčistí to ten čistý zvuk. Má taký zvuk ako taký starší plexi, čo sa mi veľmi páči. Tak už mám taký možnosti, že veľa už. To je TS-9 Ibanez. Ten klasický bluesový drive, čo sa mi veľmi, veľmi páči. Transparentnejšie zvuk a veľmi, veľmi také hladké, to sa mi tiež veľmi, veľmi páči. No, niečo také speciálne, že ja som asi jediný na svete, pokiaľ viem, ktorý vytvoril taký preampy, že môžem úplne zmeniť zvuk komba. Teraz je to niečo ako Fender Twin, ale ja mám niečo ako Vox. Pozrite na to. Toto je môj kombo. Čistý. A so simulátorom. Drive-on. A toto je len moje kombo. No, rovnaký princíp platí aj keď chcem zvuk ako Mesa Boogie napríklad. Pustíme Mega Distortion len do komba. Predstavte, keď to je 10x hlasnejšie. No. Ešte mám niečo ako Marshall, čiže ten zvuk, čo má ten box, ten spody, nech sa páči, teraz to pustím.